Príjemnej nedeľné obede prajem hlavne všetkým otcom, detkom, mužom, ktorí sa zúčastnili na dnešnom športovo-zábavnom popoludní. Všetkých vás tu srdečne vítam. Prepáčte za meškanie, ktoré bolo ale spôsobené, alebo je spôsobené hlavne, poviem to na rovinu, dosť nízkou účasťou občanov z Nimnice, ale s tým asi nič neurobíme. Takže ešte raz vás všetkých tu vítam. Isto ste dostali pri vchode lístky na guláš a na pivo. Pivo si môžete zobrať u Milina Slávika a guláš u Jarky Potočnej a Hanky Belásovej. Poprosím pána starostu, aby urobil krátky príhovor dnešnému slavnostnému dňu. Nech sa páči. Ďakujem. Milí priatelia, vážení kúpeľní hostia, milí rodičia, manželky, otcinovia, detúrence, starí rodičia. Dovolte mi, aby som vás tu v týchto priestoroch, ktoré boli vybudované v uplynulom roku v rámci Európskeho grantu pre rozvoj vidieka, aby som vás v týchto priestoroch privítal. Je to už po niekoľkýkrát po sebe, s tým, že znovu sa tu vidíme a dnešný deň je z príležitosti taktiež veľmi krásneho sviatku, ktoré prežívali naši otcovia, dedovia uplynulú nedeľu. Lenže bohužiaľ, ako to už uviedol môj predrečník, tak to počasie bolo na nás nestále, tak sme to vzhľadom tomu počasiu odložili na dnešný deň, na dnešné sviatočné nedeľné popoludnie. Aj napriek tomu, že to počasie nie je také optimálne, ja všetkým, čo ste prišli momentálne tu a nachádzate sa v týchto priestoroch, ja vám prajem hlavne príjemnú zábavu, krásne popoludnie, aby ste odchádzali odtiaľto v takom krásnom zážitku, že predsa ten sviatok otcov, predsa ten otec má vždy zastúpenie v tej rodine. A je to veľmi krásne, že ozaj sa mnohokrát ten otcino práve, že podiela na výchove tých detorentiec, tak ako mamička. Máme deň matiek, máme deň otcov, úctu starším. Je to niečo fantastické. Ešte raz vás chcem oficiálne tu privítať v mene svojom, v mene Kultúrno-športovej komisie pri obecnom zastupiteľstve a prajem vám dnešné sviatočné deň popoludnie hlavne príjemné zážitky, kus kultúrnej, by som povedal, zážitkov taktiež, aby ste odkázali spokojný domov. Vítam medzi nami spevácku skupinu, Nimničanku a zvlášť vítam našich hostí v Kovaskej Bystrice, hudobnú skupinu Harmoniu, ktorí prišli medzi nás, aby taktiež svojim vkladom nám spríjemnili dnešné sviatočné nedeľné popoludnie. Chcel by som sa poďakovať všetkým, by som povedal, ktorí sa podielali i tých, čo nebudem menovať na dnešnom popoludní, či už s cenami, sponzorstvom a tak ďalej. Ešte raz ich nebudem už menovať, som ich menoval v rozhlase obecne. Ešte raz ich zo srdca ďakujem mene vás a verím tomu, že aj vďaka im darom, im cenám, im prístupu k vám, k tejto obci, k tejto dedinke, by som povedal, že sa toto popoludne uskutočňuje. A zvlášť by som chcel poďakovať speváckej skupine Nimničanka a deťúrencom zo Slatinky, ktorí vám spríjemnia, by som povedal, takým výstupom mažoretiek. Áno, že sú to aj decká, že sú tu deti a že chcú svojim vkladom, tým otcom dať tiež niečo pekné. Ešte raz vám ďakujem, cíte sa tu dobre a prajem vám príjemnú zábavu.